Dobrý deň, vítajte pri vôbec prvom webinári spoločnosti VSE, Východoslovenskej energetiky, a dnes sa budeme baviť o tom, aké by to bolo mať vlastnú elektráreň priamo na streche. O to zaujímavejšie to znie, ak sa bavíme o elektrárni, ktorá by produkovala čistú obnoviteľnú energiu, pomohla by vám znížiť vaše mesačné účty a dokonca sa vďaka nej priblížite aj energetickej nezávislosti. Áno, reč je o fotovoltike, a či je táto moja vízia vôbec pravdivá a reálna, tak o tom sa už budem baviť s odborníkmi. Vítam tu srdečne Peťa Okruhľanského a Roberta Kováča. Ahojte. Ahoj. Ahoj. Ahojte, tak mi takto na úvod, pretože Robo ako energetický poradca a Peter ako expert na fotovoltiku budú odpovedať na moje zvedavosti ohľadom tejto témy, takže sa aj vy pohodlne usaďte a vítajte pri našej diskusii. Poďme hneď na to, pretože mňa tak zaujíma, či teda v takom bežnom verejnom diskurze slova fotovoltika a solar, za mňa to bolo v istom momente úplne rovnaká vec. Nože, Robo, rozlúskni túto otázku. Je to tak? Veľmi jednoducho, nie je to tak, nie je to isté, veľmi jednoducho. Solárom vyrábame teplú vodu a fotovoltikou vyrábame elektrinu, ktorú ďalej už vieme produkovať, kde chceme. A dobre, v tomto webinári by sme si mali teda určite hneď na začiatok povedať, že o solári teda reč nebude, vôbec nebudeme baviť o teplej vode. Presne tak, ale budeme sa baviť o elektrine, čiže o jej výrobe. Dobre, tým pádom poďme rovno na to a idem sa obrátiť na Peťa. Peťo ako známy expert, ale aj kritík, si môže povedať, či táto moja vízia z úvodu je aj reálna. Môžem mať na streche elektráreň, ktorá je taká čistá a skvelá a proste budem raz energeticky nezávislá vďaka nej? Ja som povedal, že dokonca, že musíš. Áno? Bolo by to, teda nemusíš, ale bolo by to veľmi fajn, ak bývaš v rodinnom dome a máš teda na streche buď solár, aj keď sa o tom nechceme baviť, alebo fotovoltiku. Je to zariadenie, ktoré pomáha znížiť spotrebu, znížiť závislosť a tým pádom ako keby dopomôže k reálnemu zníženiu nákladov na prevádzku domu. Dobre, to znamená, už v dnešný deň tí, ktorí majú fotovoltiku na streche, šetria. Áno. Určite áno. Keď sa to pýtajú bežne ľudia, ako energetický poradca im, Robo, čo zvykneš hovoriť a odporúčať? Máme aj nejaké čísla? Tak hodí sa to každému, kto ušetriť chce. Naozaj hodí sa to možno viac tým, ktorí tie spotreby majú vyššie. To neznamená, že tí, ktorých majú nižšie, šetriť nemôžu. Takže naozaj hodí sa to každému, ešte raz ako hovorím, kto akokoľvek chce ušetriť elektrinou, a už záleží potom od tých spotrieb. Poď, Peter, nech sa páči. Ja by som možno ešte doplnil jednu vec, že je strašne v tom celom dôležité si uvedomiť, že ak mám len fotovoltiku na streche, tak to nemusí vždy znamenať, že šetrím. Že ak by tu dneska sedeli kolegovia z distribučky, tak oni by vám povedali, že šetria tí, ktorí majú oficiálne pripojenú fotovoltiku do siete, lebo častokrát sa dejú prípady, keď nás kontaktujú klienti, ktorí majú fotovoltiku od niekoho, kto im v úvodzovkách nedotiahol administratívu. A vtedy, ak mám doma fotovoltiku a nemám dotiahnutú administratívu, tak práve, že môže dôjsť k tomu, že vyrábam elektrínu, ktorú mi počíta distribučka do spotreby. To je kvôli tomu, že vlastne ako keby nezbehol administratívny proces správne a nie sú nastavené elektromerové dáta tak, aby to počítalo do výroby. To znie ináč ako seriózny prúser toto. Toto je. A teraz mi povedzte, že ako to môžu možno ľudia odhaliť. No, tak ako kolega povedal, je potrebné to robiť so serióznou spoločnosťou, ktorá to dotiahne do konca. A teda namontujú sa iba fotovoltické panely na strechu, ale celá tá administratíva, výmena elektromera prebehne tak, ako má. A teraz sa dostávame presne k tomu, ako to je náročné zrealizovať celý ten svoj sen o elektrárni na streche. Ako to je náročné si fotovoltiku nainštalovať? No, v princípe, ako keby, že pre tých, poviem, že šikovnejších ľudí, to na prvý pohľad sa zdá, že je to že veľmi jednoduché, lebo v podstate ako keby tá hardwareová časť montážna, by som povedal, že vyhodiť panely na strechu, uchytiť si ich tam správne, nakúpiť si dobrý materiál, osadiť nejaké istiace prvky, osadiť menič zariadenia, to je ako keby to najľahšie z toho celého. To B, ktoré je za tým, a v podstate ako keby aj my, ak núkame alebo riešime
pre zákazníka projekt, tak my ho berieme globálne, že u nás ako keby to začína už prípravou pri projektovej dokumentácii a podaním žiadosti. Hej, že my v podstate prvú vec, ktorú riešime, je, že podávame žiadosť. Tá žiadosť nie je to zložité, ale tiež to nie je úplne jednoduché, keď to človek nerobí každý deň. Podávať žiadosť na čo? Podávať žiadosť o pripojenie na distribučku. Tým, že mám vlastne zdroj elektriny, ktorý robí pretoky do verejnej siete, tak distribútor má právo a podľa mňa aj povinnosť vedieť o tom, že ja mám na niečo svojom dome nainštalované niečo a zároveň v tej žiadosti mi distribúcia v princípe vždy povie podmienky, za akých môžem ten zdroj pripojiť. Bez toho sa to v podstate ani nedá, lebo vy ste tu už spomenuli niečo také ako výmena elektromera. A to už je podľa mňa vedcov distribútora. Presne tak. Čiže to k tomu jednoznačne potrebujeme. Čiže ten ďalší krok, dobre, už sme vyplnili žiadosť, už teda akoby máme fotovoltiku, tie samotné panely a meniče. To by som ešte podotkol, dobrá spoločnosť to robí za zákazníka. To znamená, ten zákazník veľakrát nevie, čo všetko za tým je. Tak ako kolega povedal, na prvý pohľad sa to zdá, že je to jednoduché, ale naozaj to robíme všetko za neho. A tá samotná montáž tých panelov je asi to potom najrýchlejšie, to najmenej. Máme si predstaviť, že to je teda aj možno nejaký zásah, ja neviem, že sa budem musieť na týždeň vysťahovať z domu, lebo my idú montovať fotovoltiku na strechu. Nie, to určite nie. No mňa by to napríklad veľmi zaujímalo, hej, či teraz sa také niečo deje. V princípe ja som ešte nezažil, že by sa niekto kvôli tomuto musel vysťahovať. A to je také, Grobo hovorí, že ako keby tá samotná najčastejšia časť celej inštalácie je nainštalovať panely na strechu. Hej. A to trvá v princípe aj najdlhšie, je to aj technicky najnáročnejšie, lebo ľudia sa pohybujú na streche. A potom ten zvyšok je relatívne... A to sa bavíme čo? Pol deň? 3 hodinky? To trochu závisí od veľkosti inštalácie. Poviem, že takú tú najväčšiu možnú inštaláciu, čo je 10 kW, 10,8 teda konkrétne, tak to sú také 2 dni. Ak všetko ide dobre a nastanú nejaké komplikácie, čo nastavujú teda skoro vždy, tak sú tu nejaké 2 dni. Dobre. To znie celkom tak, že sa to dá prežiť. Keď sa bavíme o menších domčekoch a vlastne naozaj, že sa bavíme o maličkých bungalovoch alebo tak tam to trvá aj krátšie, predpokladám. To je samotná inštalácia. Áno, proces, teraz poďme na proces. A v rámci pripojenia sa nám často stáva, že nám distribútor, nie nám teda, ale klientovi pri tejto inštalácii dá rôzne podmienky, ktoré musia byť splnené na to, aby ten zdroj mohol byť pripojený. Pri rodinných domoch je to napríklad, trošku sa to líši pri firmách a pri rodinných domoch, ale pri rodinných domoch to najčastejšie býva, že je potrebné preložiť elektromer na verejne prístupné miesto. To znamená, že presunúť ako keby elektromerový rozvádzač, tú skriňu, v ktorej má zákazník elektromer, do plota, ak to mám takto jednoducho povedať. V nejakých prípadoch sa o tom s distribútorom dá diskutovať, poviem to takto, ak je to technicky veľmi náročné, tak aj distribúčka v tomto zvykne urobiť ústupky, alebo hľadať cestu, ako by sa to dalo urobiť inak, ani nie ústupky, ale skôr tú cestu. Ale toto býva jedna z vecí, ktorá má dopad. Hej. Ak sa bavíme o tom, že 2-3 dní je na inštaláciu panelov, tak ten elektromer je trošku komplikovanejšia vec. Čiže keby sme to brali také se vším všudy, akože naozaj od toho začiatku podávania žiadosti až po samotnú inštaláciu, tak tam naozaj to závisí proste od niekoľkých faktorov. Presne ako sa bavíme. Presunúť ten elektromer na hranicu pozemku, aby bol prístupný. Toto je asi pre distribútora pomerne zásadná vec. Dobre, a už keď to teda akože takto všetko máme napojené, tak sa to spojí s celou tou elektroinštaláciou v domácov a už to frčí? A začínam šetriť? Tak ešte revízne správy sú potrebné, ktoré takisto... Som vedela, že tam bude nejaký háčik inak. Ktoré takisto dobrá spoločnosť, dobrá firma robí za zákazníka. A čo by som ešte na čo určite nezabudol, ak sa bavíme aj o tú úsporu, o to šetrenie, tak treba stále pripomenúť tú virtuálnu batériu, ktorá sa robí úplne na záver celého toho, čiže to, čo teda nestihnem spotrebovať reálne momentálne teraz na streche, z toho, čo sa vyrába, tak to, čo odošlem potom do distribučnej spoločnosti, si viem potom zobrať späť. A to vlastne zabezpečuje tá virtuálna batéria.
No a dobre, že ste to načali, teda virtuálna baterka. Ja predpokladám, že sme pri ukladaní energie a predpokladám, že na tú virtuálnu je aj nejaká fyzická. Predstavujem si takú veľkú krabicu, ktorú mám niekde v garáži dole a keď slnko nesvietí, teda večer niekedy si viem z nej čerpať späť energiu. Tak je? No, áno. A ja tam Môj dokonca... laický pohľad, vieš. Laický super. A ja tam dokonca vidím, že je ako keby asi až 3 možnosti na rôzne ukladanie energie, ktoré by sa v princípe malo používať. A aj preto je veľmi dobré oslovať firmy, ktoré s tým aktívne robia, lebo pri fotovoltike je veľmi dôležité lokálne vyrobiť a lokálne spotrebovať. A pri tej lokálnej spotrebe pri rodinných domoch je to aj o tom, že gro výroby mám vtedy, keď ten dom má nízku spotrebu. Čiže na to potrebujeme ako keby tú energiu, ktorú vyrobíme zo slnka, niekde uložiť. Prvá možnosť je fyzická batéria, ktorú má klient fyzicky u seba doma. To je tá veľká krabica. To je tá veľká krabica. Táto možnosť je zároveň aj ekonomicky najnáročnejšia. Poviem, že investične, ak ma niečo stojí bez fotovoltiky 100 eur, bez baterky, 100 eur, a keby som si k tomu chcel dať baterku, tak ma to bude stať 200. Tá investícia je rádovo dvojnásobná. Netvrdím, že nenávratná, ale je rádovo dvojnásobná. Druhá možnosť, taká z môjho pohľadu ekonomickejšia, je virtuálna batéria. To znamená, že ja vyrábam elektrínu, ktorú cez deň neviem spotrebovať na odbernom mieste v rodinnom dome, ale vytlačím ju do siete. Môj dodávateľ elektriny má službu virtuálnej batérie, ktorú mi započíta ako keby do banky. A ja keď príjem večer domov, naštartujem sporáky, pračky, elektromobily, tak tú elektrínu, ktorú naspäť odoberiem, mi nebude počítať do spotreby. Je to elektrina, ktorú som si u neho akoby uložil, preto sa to volá virtuálna batéria. Tretia možnosť, ktorú ja vidím, odporúčam, je transformovať tú vyrobenú energiu. Pre mňa je to energia, aj keď všetci vieme, že je to elektrická energia, transformovať ju z elektrickej energie do tepla. A najrozumnejšie pre rodinné domy je mať systém na niečo, k čomu sa vrátime úplne zo začiatku, a to je, že ohrev vody. A zase sme pri tej vode, vidíš, ja už si tam vyčiarkla a zase sme pri tej... Čiže ako keby normálne zohriať si vodu. Je to presne ako keby ten dom naučiť fungovať tak, aby si teplú užitkovú vodu, ktorú ja gros potreby tej vody mám večer, aby som si ju pripravil v zásobníku, ktorý mám niekde v kotolni, strojovni, elektricky cez deň. Lebo tú elektrínu mám v úvodzovkách zadarmo. Ono, my sa bavíme, a teraz sme znova pri takej tej sebestačnosti, hej, že ako keby, že to, čo si vyrobím, síce je to cez deň, lebo bavíme sa o fotovoltike, to funguje iba vtedy, keď na ňu svieti slnko, ale ono si ju vieme rôzne ukladať a teraz áno, dokonca aj do vody, vieme sa z ňou teda sprchovať, ohrievať, kúriť. Je možnosť, alebo je to možno, že také nejaká akože vízia, že teda predávať to do siete, alebo je tam vážne iba tá možnosť toho uloženia do siete. Už keď sa bavíme, že tej energie máme tak strašne veľa, že už sme ju použili na všetko, čo sme mali. Momentálne v legislatíve tá možnosť nie je, ale ten trend zo zahraničia nám ukazuje, že môj osobný súkromný názor je, že dospejeme, myslím si, že v relatívne blízkej dobe k tomu, že ty ako že účastník trhu sa budeš môcť rozhodnúť, že či tú elektrínu si odložíš do virtuálnej batérie, alebo ju nepredáš niekomu. Hej? A potom si ju večer zase kúpiš, predpokladá sa, že za inú tarifu, ale v súčasnosti to ako keby, že úplne nastavené nie je. A toto je jeden z bodov, kvôli ktorému ja nejsem ako keby, že všetkým ľuďom okolo mňa, keď sa ma pýtajú, že či fotovoltika áno alebo nie, odporúčam, že áno. Lebo jedna vec je sebestačnosť alebo ekológia. Druhá vec je, že v budúcnosti tieto možnosti v rámci nakladania s tou vyrobenou elektrínou budú iné. Že očakávate, že sa to bude rôzne meniť a transformovať. Sami sme svedkami toho, že sa to proste dosť aj pomenilo. Však už len keď si vezmeme posledné 2 roky, možno posledný rok. Takže ten trend je aký? Kto mi na toto vie možno dať takú odpoveď, že kde budeme za 5 rokov? 10 dajme. Tak to úplne nevieme, kde budeme o rok, ale tak trend Budeme si pozerať podľa mňa apky na burze, že kedy sa nám oplatí najlepšie si kúpiť tú elektrínu zo siete. No, tak ako každý vie, tak tá elektrína z roka na rok, teda jej cena stúpa, čiže tá celá logika a celá tá návratnosť sa bude logicky znižovať. Veľmi ťažké je na túto otázku odpovedať, lebo
Dnes jediné, čo ako keby ja tuto z istotou viem povedať, je to, Áno. že to bude iné. Mhm. A ako veľmi iné to bude, to akože závisí od strašne veľa faktorov, ale možno, že akože keď sa niekto chce zorientovať, tak si stačí pozrieť, že ako to funguje v zahraničí, v takých slnečných krajinách, kde tuším v Španielsku, ak sa nemýlim, naposledy som si pozeral, že tam vlastne ako keby tarify pre výkup, sumy pre výkup sa bedňa v hodinových intervaloch. Mhm. A ten zákazník, ktorý má nainštalovaný zdroj na streche, fotovoltický panel alebo celú elektráreň, tak v rámci dňa sa presne rozhoduje, či si to niekde uloží a použije večer, alebo či to radšej predá. Mhm. To je inak zaujímavé a my sa teda blížime presne k tým trendom, že už začneme byť také malé Chorvátsko, že naozaj máme čím ďalej tým viac slnečných dní. Takže skutočne je to tak. No a keď sa bavíme o tých 10-12 rokoch, to je presne to, čo teda sa deklaruje aj, napríklad aj na stránke VSE a bavíme sa tu o návratnosti. Tak toto poďme rozlúsknuť, lebo toto podľa mňa trápi mnohých. Kedy sa mi tá investícia vráti, tie panely sú pomerne drahá vec, meniče sú drahá vec. Tak ako to je? No, tých 12 rokov je prerátaných na dnešné ceny. Takže dnešná cena za kilowatt, tam je nejaká priemerná návratnosť tých 12 rokov. S tým, ako som teda už povedal, čím tá cena elektriny bude vyššia, tak tá návratnosť sa bude znižovať. A môže sa stať, že to naozaj o niekoľko rokov bude úplne že potrebou. A je potom ešte druhý dôležitý fakt, že ak sa bavíme o návratnosti, tak nám do toho nevstupuje len cena komodity. Tu áno. dnes akože, ak by ju niekto z nás troch vedel predpovedať, tak určite nesedíme tu, ale niekde pri mori. Lebo by sme si vedeli zarobiť inak. Ale podstatné je na tom, že vieme povedať, že sa meniť bude. Áno. A zároveň s tým ja jedným dýchom dodávam, určite sa bude meniť aj cena technológie. Tá technológia fotovoltická, nemyslím si, že v niektorých možno segmentoch tej fotovoltickej elektrárne, že tá cena bude kolísať, ako teraz je pomerne nízka cena panelov proti minulému roku. A poviem, že invertorová technika, to je to zariadenie, ktoré vlastne mení jednosmerný prúd na striedavý, ktorý my používame v sieti, tak tá technológia napríklad cenovo dole nejde. Čiže viem, že čím neskôr si tú elektráreň obstaráš, tým bude drahšia a to ti môže výrazne ovplyvniť tú návratnosť. Dobré, fajn. To znamená, že taký trend, len tak zosumarizujem, je, že teda áno, my nevieme, cena komodity nám môže všelijako ako geopoliticky kade ako sa kolísať. Predpoklad je, že panely budú lacnejšie, lebo tá technológia proste akože ide dopredu. Ktoré ako či? Peter, pokojne nesúhlas. To tiež, keby sme vedeli predpovedať, tak tu nie sme. Na teraz som povedal, že cena panelov v rámci Európy sa stabilizovala a ide nadol, ale môže sa geopoliticky hocičo stať, ako napríklad sa stalo minulý rok a tá cena pôjde zase hore. No dobre, takže o budúcnosti sa je veľmi ťažké baviť, ako som teraz zistila. Každopádne, čo teda určite vidíme, je, že tá fotovoltika a vôbec akoby myslieť na to, ako si energiu vyrábať, tak akoby na svojom vlastnom ostrove je dôležité a každopádne do tohto ísť, hej? To odporúčate. Predpokladám, že nás sleduje aj množstvo ľudí, ktorí nebývajú v domoch, ale napríklad bývajú v bytových domoch a naozaj, že sú v bytoch. A táto myšlienka im je veľmi sympatická, veľa ľudí to rozoberá, presne aj večer v krčme pri pive. A čo im by sme tak teda poradili? Bude tá taká, ja neviem, otázka možno, že budúceho roka, dvoch im priaznivá, že možno, že tiež budú vedieť sa týmto zaoberať a raz to mať aj na bytových domoch? Určite by som zvažoval, alebo otvára sa tu možnosť toho, že sa fotovoltika bude dať inštalovať pre bytové domy. Určite by som, ak dostanem nejakú ponuku na využitie strechy pre obytný dom, áno, napríklad mobilného operátora, na prenájom teda tej plochy, tak ja dnes by som veľmi silno zvažoval, že či to použijem na prenájom, na to zariadenie pre mobilného operátora, alebo pre nejaké iné zariadenie, alebo na vybudovanie vlastného zdroja. Tam v podstate ako keby, že legislatívne sme už takí, že som povedal, že len krôčik od toho, aby sme to vedeli spustiť. Dokonca asi to nie je ani legislatívna prekážka, ale skôr technická. Potrebujeme prijať
pár technických vecí v rámci legislatívy, aby sa mohli vytvoriť, volá sa to, že energetické spoločenstva. A keď budú existovať tie energetické spoločenstva, tak to spoločenstvo samotné bude vedieť prejsť veľmi podobným procesom, ako prechádza rodinný dom pri inštalácii. Ten rozdiel bude len v tom, že vyrobená elektrina nepôjde do jedného odberného miesta, ale bude sa rozpočítavať pre celé spoločenstvo. Takže v podstate o to ide, presne o takúto technikáliu, hej, že tam sa rieši tá... To z môjho pohľadu je to vyslovené technikálie. Čo možno s takou vecou, ako keď už mám tú fotovoltiku na streche, je moja nehnuteľnosť drahšia? Má zvýšenú hodnotu? Alebo je to niečo, na čo sa možno že neprihliada? Určite áno, tak tá fotovoltika ako panely sa stávajú súčasťou stavby domu, takže určite tá hodnota toho domu potom zrastie. To znamená, že naozaj, aj keď sa bavíte... Stále je to výnimočnosť dnes, určite áno. Ako veľa ľudí na to reaguje pozitívne, negatívne, ty ako energetický poradca, možno, že to vieš aj tak akoby povedať z vlastnej každodennej skúsenosti. Chodia ľudia a hovoria, že chceme švic panel? No, ľudí to hlavne veľmi zaujíma. Chcú o tom veľa informácií, chcú sa o tom dozvedieť. Nie každý potom na to reaguje pozitívne, ale väčšina ľudí chce šetriť. Je tam viditeľná tá potreba, by som povedal, u ľudí, že chcú šetriť a chcú byť viac sebestační. Čo sú možno také najčastejšie také otázky alebo vôbec také možno, že výtky voči tomu celému? Že teda, ale nie, lebo... Prečo? No, samozrejme, že vždy je rozhodujúca cena. Veľakrát je to o tom, ako to so zákazníkom prerátame, ako mu to vysvetlíme. To znamená, vždy treba prihľadať na to jeho spotrebu a na jeho potreby v domácnosti a potom podľa toho, ak to správne dokážeme nejakým spôsobom naprojektovať alebo nejako správne mu tú ponuku podať, tak vždy ten zákazník má z toho osoch. Čiže vždy ušetrí, ak máme to správne nastavené a správne mu to odporúčame. My sa tu bavíme, predpokladám, o pár tisícoch eur. Nie každý možno, že hneď takto akože má na vybalenie pár tisíc eur. Ako je to s financovaním a ako je to so štátnymi dotáciami? Čo nám všetko vie v tomto procese pomôcť? Tak čo sa týka štátnych dotácií, tie konečne máme známe a teda vieme aj tie výšky, čo opäť je o tom... Hovor. Je to zase o tom, akú spotrebu má tá daná domácnosť. Minuloročná schéma takáto nebola, čiže teraz je to po novom, naozaj prihliada sa aj na tú spotrebu za posledný rok. Takisto sa pozerá aj na ten výkon, respektíve počet panelov, podľa toho potom vyratávame aj tú dotáciu. Je to rádovo 500 eur na kilowatt, čo sa týka tej fotovoltiky a vlastne maximum je tých 3500 eur, čo je už celkom naozaj zaujímavé pri tých paneloch. No počkaj, tak si to dajme, hej, že mám bungalov 100 metrov štvorcových. Vieš, že by sme sa tak akože trošku vedeli, že prerátať. Dobre, máme bungalovček a teraz akože ideme tam inštalovať fotovoltiku na strechu. Kto mi povie, že koľko toho potrebujem na strechu? Pretože na stránke VSS sú rôzne balíčky. Povieš to ty ako? No, povieme to my, ak zákazník je s elektrinou u nás, tak veľmi jednoducho pozrieme tú spotrebu za minulý rok. Tým pádom mu viem vyrátať aj tú dotáciu. Ak náhodou u nás nie je, tak na základe nejakého vyúčtovania za posledný rok takisto je veľmi dôležité pýtať sa, či tá jeho spotreba bude stála, alebo sa do budúcna bude zvyšovať alebo znižovať. Každý vie, že napríklad len tie elektromobily pribúdajú, takisto veľa domácností prechádza z plynového kúrenia na to elektrické a veľmi je dôležité na to prihliadať. Čiže je to o tom, ako tá spoločnosť to navrhne a čo mu v podstate odporúči. Mne to tak znie stále, že presne prechádza sa z plynových kotlov na elektrické, prechádza sa zo spaľovacích motorov na elektrické. To znamená, že je tam taký ten trend, že tá elektrina je naozaj niečo, čo sa teraz využíva vo veľkej miere. Čiže tieto všetky otázky sa ich pýtaš. Máte doma elektromobil, čím kúrite, ste mamka na materskej, ktorá v kuse varia niečo, hej, to sú všetko pečie. No, veľa vecí vieme. Hej, veľa vecí vieme už len z tej spotreby, alebo keď som u zákazníka osobne, tak vidím, že má zaparkovaný elektromobil. Je veľmi dôležité sa o tom baviť, pretože fotovoltika nie je vec, ktorú uzavrie spoločnosť so zákazníkom v priebehu pár minút. Je to vec, o ktorej sa treba baviť a treba si s tým zákazníkom prejsť, aké má predstavy možno do budúcna a podľa toho mu správne ten výkon tých panelov nakonfigurovať a spojiť to s tou dotáciou v
vtedy je to úplne ideálne a zákazník vie naozaj veľmi výrazne si pomôcť a do budúcna šetriť. A mne sa napríklad môže kľudne stať aj taká vec, že si z jedného mesiaca na druhý kúpim Teslu, hej, a teraz potrebujem viac fotovoltiky na streche. Je to náročné to akoby zvýšiť ten výkon? Lebo ty hovoríš o tom, že fakt ako potrebuješ to premyslieť s tými zákazníkmi, že koľko budú spotrebovávať a tak. Tam je dôležitý menič a k tomu môžeš ty. Sme pri meničoch. Je to ako keby, ak máš strechu a máš na Teslu. Áno. Mať strechu, mať na Teslu, dobre. Mať strechu a mať na Teslu je veľmi dobrý základ na to, aby sa dalo rozširovať. Tak potom je vysoký predpoklad, že to urobiť vieme. A ako keby ten rozhovor, o ktorom Robo hovoril, je veľmi dôležitý na začiatku, lebo ty už vo fáze budovania vieš si tú inštaláciu pripraviť na rozšírenie. To znamená, že my tam dáme... Že už rátam s tým, že áno, túži mi srdce po Tesle, dnes ju nemám, ale možno za 5 rokov, hej? Ešte by som to možno tak, že... To treba Robovi povedať v tom rozhovore. To by som teda... Akože Robo aj moje srdce túži po Tesle. Áno, aj moje. Koho nie? Ale teda v tom rozhovore treba tak nejak akože prihliadať okrem teda tej Tesly aj na to, že ak niekedy budem chcieť napríklad chladiť v dome, najideálnejšia kombinácia zdroja s fotovoltikou je ako keby výroba chladu. Čiže buď budem inštalovať tepelné čerpadlo, alebo externú klimatizačnú jednotku a proste budem mať ako keby niečo, čo mi bude chladiť dom. Lebo v období, keď najviac potrebujem chladiť, zároveň najviac svieti slnko. Čiže to je úplne, ako som povedal na začiatku, najideálnejšie využiť tú elektrinu, ktorú lokálne vyrobím na lokálnu spotrebu, na niečo, čo má osoch. A potom sú to presne také detaily, že už keď mám elektrický zdroj na streche, tak okrem toho, že chcem mať Teslu, že možno by bolo dobre porozmýšľať, že či by som aj ten plynový sporák nevymenil za elektrický, lebo mám virtuálnu baterku a tak akože postupne, toto je ten trend, o ktorom sa pýta, že ten trend vo všeobecnosti ako keby súvisí s lokálnou výrobou na strechách, že sa ako keby ľudia sami dostávajú k tomu, že upúšťajú od plynových riešení v tom celom. Toto je jedno také moje pozorovanie subjektívne. Na čo úplne úprimne ja hovorím, že nie je dobrá cesta, ak mám nový plynový kotol a chcem si nainštalovať fotovoltiku, hneď zrušiť plynový kotol. Toto nechcem, aby to takto vyznelo, že je dobre nechať tú technológiu dožiť, ale pri obmene myslieť na to, že mám fotovoltiku na streche, že možno popremýšľať. Treba sa jednoducho na to pripraviť a povedať čo najviac tomu poradcovi, ktorý to s ním jedná, aby teda vedel mu to odporučiť. Lebo presne ako kolega hovorí, ak mám ročný plynový kotol, to neznamená, že ho teraz musím vyhodiť, ale ak mám predpoklad, že od tých 10 rokov ten plynový kotol vymením za teplné čerpadlo, je dobre, ak nám to zákazník povie. Inak ja mám taký pocit, že keby tu teraz oproti vám, namiesto mňa, sedel napríklad taký môj otec, ktorý je taká tá stará škola. Normálne by sa tu išiel do krvi byť proste za plynové kotly a tak. Ono možno naozaj niekedy je dobre uvedomiť si, že práve energetickí poradcovia vedia dnes oveľa viac o tých trendoch a o tom, ako to raz bude vyzerať, lebo viditeľne sa to ohromne mení a už je to v úplne inom leveli, ako sa možno voľakedy stávali domy, alebo vôbec k čomu teda, čo boli v minulosti tie istoty a dnes je to niekde úplne inde. Je to tak, zase sú... Neprichádzaš ti do konfliktu s takýmito ľuďmi, ktorí naozaj majú tie také predstavy ešte z minulosti a proste majú problém preklenúť to? Nenazýval by som to konfliktom, je to možno iba to, ak ten zákazník to nesprávne sa na to pozerá. A je veľmi jednoduché mu to vysvetliť a povedať mu pre a proti. Sú určite domy, ktoré sú naozaj staré a tie úniky sú vysoké. Nie do každého domu je to teplné čerpadlo vhodné. A preto tí zákazníci naozaj ďalej môžu fungovať na plynových kotloch a nič tým nepokazia. Ako som teda hovoril, nenazýval by som to konfliktom, ale skôr tí ľudia, ak im to bolo zle vysvetlené, alebo majú na to úplne nedobrý pohľad. Ale je veľmi dôležité, aby ako keby v tejto téme, ona sa vo všeobecnosti volá TZB, alebo technické zariadenia budov, sa ľudia... TZB je super. A teraz si to beriem do svojho slovníka. TZB. Poď, Peter, áno. To sa tak volá. Tak? Chcel som povedať, že ako keby, že tá technológia v tom celom sa viditeľné v posledných rokoch pohla. Asi pred pol rokom som bol s jedným dodavateľom, výrobcom tepelných čerpadiel, ktorý nám na stretnutí povedal, že
to, čo sme na Slovensku a v Česku mali urobiť pri prechode zdrojovej časti z plynu do elektriny za 20 rokov, sa teraz deje, že veľmi rýchlo. Hej. A to, čo povedal Robo, je ako keby že strašne dôležité, že snažíme sa ten konkrétny dom alebo tú konkrétnu realizáciu, či z pohľadu fotovoltiky, kúrenia, chladenia, posudzovať tak, aby sme ponúkli optimálne riešenie. A to optimálne riešenie nemusí byť vždy, že povieme, že na tento dom je vhodná fotovoltika. Niekedy to môže byť vyslovené o tom, že povieme, že tu fotovoltika nie, lebo a tu nie je tepelné čerpadlo, lebo lepší bude plynový kotol. Spoločnosť Východoslovenská energetika je už na trhu veľmi veľa rokov a beriem ho ako stabilného partnera. Je to tak aj v rámci fotovoltiky, že teda dáva dostatočné záruky? A aké? Určite áno, tak ako každý vie, tak Východoslovenská energetika je tu dlhé roky a dlhé roky tu aj bude. Je to veľmi dôležité práve pri tom nejakom servise, pri tých prípadných poruchách, alebo ako sme sa aj bavili v prípade toho rozširovania. Sú firmy, ktoré z roka na rok skrachujú, skončia a potom zákazníci majú s tým naozaj veľký problém sa nejakým spôsobom dostať k tej firme. Východoslovenská energetika tu stále dlho bude a teda vie sa stále zákazník obrátiť či už z hľadiska toho servisu, alebo napríklad to rozširovanie panelov do budúcna. Dobre, a aké sú teda záruky? Sú tam aj nejaké konkrétne čísla? Sú. Tak čo sa týka panelov, samostatných panelov, tam je tá záruka 10-ročná. Avšak treba povedať, že tá životnosť toho panela je 25 až 30 rokov. No a striedač alebo menič má 5-ročnú záruku a ostatný materiál, tam je tá štandardná 2-ročná záruka. Takže vyzerá to tak, že ten menič je presne tá taká najcitlivejšia časť. Treba sa nejak špeciálne starať na streche? Či to tak ako Menič hlavne nie je na streche. Áno. Ty môžeš pokračovať. Petardo, vysvetli mi to, prosím ťa. Ak mám byť úprimný, tak pri rodinných domoch nie je na streche. Áno. Vo firmách sa nám častokrát stáva, že to nemáme kde dať, tak to na streche je. Ale pri rodinných domoch teda som to ešte na streche nevidel. Dokonca by som odporúčal... Dokonca ja si to ani predstaviť neviem, ako taký menič vyzerá. Vieš, solárny panel, to tak ako vieš. To také krabička. Ja to zákazníkom vysvetľujem, že je to Áno. obrovský Wi-Fi router. A ako čo, meter krát meter? Je to obrovský plochý Wi-Fi router, ktorý je na stene. Ale meter, pol metra na pol metra, podľa toho, aký veľký. Meter Čiže na meter ako v tej technickej miestnosti mi to bude špatiť, si to teraz tak predstavujem. Vieš čo, akože na dizajn to celkom pekne vyzerá. Tie meniče, ako keby samé o sebe, že vyzerajú pekne a ono v princípe je to v technickej miestnosti, je to nejaká škatula, ktorú poviem úprimne, že ty ju asi uvidíš len keď si pôjdeš pre nejaké veci, ktoré tam máš uskladnené. Áno, ale by ste neverili, koľkým ženám, ktoré nás teraz pozerajú, spadol kameň zo srdca. Vieš, že áno, je to celkom dizajnovo pekné, dobre vybavené tým pádom. Môže byť. Môže byť, áno. Dobre, takže na menič 5 rokov na samotné panely. 10-ročná záruka. 10-ročná záruka. Dobre. A keby sme sa mali pozrieť na to, že niektorí možno, že, alebo teda, a ja si to možno tak troška predstavujem, možno, že som naivná, ale ak máme už fotovoltiku na streche a máme tepelné čerpadlá a teda akože chladíme a aj kúrime a máme teda zásobníky teplej vody, môžeme žiť tak akoby. Mne to znie, že vôbec na čo nám je distribučná sieť. Prečo by sme tam mali byť pripojení? Keď vlastne si vieme vyrobiť elektrínu, čo vyrobíme, si spotrebujeme. Potom vlastne by sme mohli aj jadro zrušiť. Tu ten tretí blok, či štvrtý, či ktorý teraz stávame. No vieš, áno. Je to taká, ako keby vždy to treba brať, že je to, z môjho pohľadu je to alternatívny zdroj, ktorý nám má dopomôcť k vyššej sebestačnosti. Ale spoliehať sa na to, že ako keby, že si urobíme ostrov a že budeme žiť v nejakej svojej bubline a že budeme fungovať len z toho, čo si vyrobíme na streche, je také podľa mňa dosť riskantné. To je akože prvá vec. A prečo? Lebo je to technológia, ktorá stále môže vypadnúť. Ten menič, ako keby, on nemá záskok za seba. Hej, že on, keď raz prestane fungovať, tak nie je elektrina. Baterka sa vybije, nie je elektrina. A potom je veľmi dobre sa spoľahnúť na tú sieť. Tá sieť tu bola, bude a poviem, že kolegovia zo všetkých častí, ktoré sa starajú o siete, tu nie je len distribučky, sú to aj iné organizácie, ktoré sa ako keby starajú o distribúciu elektriny, o tie káble fyzické, ktoré ku nám elektrinu privedú. Oni musia existovať a nie je dobre sa ako keby spoliehať len na jeden zdroj. Je to alternatíva, ktorá nám má pomôcť, aby sme sa dopracovali ku nižšej závislosti od primárneho zdroja.
Nie je to niečo, čo nám pomôže odstrihnúť sa od siete. Ja by som tu ešte doplnil, Peťa, že sú prípady napríklad rekreačných budov alebo chat, kde naozaj iná možnosť nie je. Častokrát tam vôbec prípojku tej elektriny nemajú. My na Kojišovke máme takú, ti musím povedať, takú normálne unimobunku, kde máme iba, že panely fotovoltické a z toho sa všetko napája, lebo tam jednoducho nie je elektrina. Čiže sme taký ostrov, ale skutočne to nie je úplne spoľahlivá vec. Nie je. A to chcem povedať, že zase nechceli by sme zatvárať dvere ľuďom, ktorí nejaké takéto riešenie vyhľadávajú, ale presne ako Peťa povedal, nevieme sa na to spoľahnúť na 100% a nie je to vhodné pre domy, kde bývam. Jednoducho sú to možno nejaké rekreačné objekty, kde naozaj nemám cestu, alebo teda možnosť si zapojiť tú elektrinu, tak perfektný je tzv. Ostrovný systém s batériami, kedy si naozaj viem tú elektrinu potom z tých batérií spotrebovať, keď potrebujem. Aj to pozor v obmedzenom výkone. A toto je to, čo teraz Robo pomenoval, to je ten pravý ostrovný systém. Ja častokrát sa stretávam s takým pojmom, že príde za mnou zákazník, buď malý alebo veľký, a on teda, že ide budovať ostrov. Ale nechce sa odpojiť od distribučky. Aha. Nedá sa budovať ostrov bez odpojenia sa od pripojenia, od dodávok elektriny. Ten ostrov je to, čo popísal Robo. Mám chatu, kde je veľmi náročné alebo veľmi drahé pritiahnuť prípojku elektrickú, ako máš ty na Kojišovke alebo unimobunku. A viem tam v obmedzenom režime, podstatné je to obmedzený režim, fungovať. Áno, je to pravda. Dobre, a teda, keby som to tak mala celé zosumarizovať, keď ešte stále niekto váha, či teda do fotovoltiky ísť alebo neísť. Vy ste to dokonca tak pekne v kampani nazvali, že Schwitzpanel, také východniarske pomenovanie. No, sami ľudia, samozrejme, že na to reagujú, sami ľudia si to takto pomenovali. Vážne? A sami ľudia si to zvolili, tak majú to, čo teda chceli a čo si zvolili. Takže dobre, tak kedy si teda ten Schwitzpanel inštalovať teraz, alebo o pol roka ešte troška zlacnie, alebo tie ceny sú už konečné? Čo by ste mi tak poradili, keď tak sedím akože oproti vám a váham? Za mňa teraz a túto dotáciu, keď štát ponúka, určite využiť. Ďakujem. Ja určite teraz, lebo pre mňa je to ako veľmi podobné ako s kúpou bytu, že to kedy je vhodný čas kúpiť byt. Áno. Teraz. To je teraz. Pani, ja vám veľmi pekne ďakujem za dnešnú diskusiu. Bolo to miesto veľmi zábavné, takže ďakujem krásne, že ste moje predstavy pekne upratali. Aj vám ďakujem za to, že ste zostali s nami. Diskutovali tu na tieto témy Peter Okužľanský, expert na fotovoltiku, a energetický poradca Robert Kovač. Ďakujem páni. Ďakujem, dovidenia. Ahojte. Dovidenia.